Otvor bránu do piče! Lebo ju rozbijem. Otvor kurva! I'm sorry, I'm rozbijem. Ema, otvor! Ema, otvor. Nie, pani chlapuj. Ema! Otvor! Pani, ja si boli bohy. Hoši, Lukáš, kokot, a remenie stopol? ty chceš robiť po Tatrovke. Ja by te budem za kotovníka. Môžeš mi takovať môj dick? Daj mi radšej vodky. Ako to robíš, že také dobré patiky nájdeš? Vždycky dojde dobré patiky, to je pič. My chceme vodku! My chceme vodku! My chceme vodku! Radšej vodu. Tak si sa pripoj sekundu, nie? Z kogo žrdí? Budeš sakovať môj dick. Kto tam vyleže, dostane bajko do huby. Lupriš už spolu. Ja mám dve. Ja tam vyležem a dostanem bajko tam od do huby. Kým sa tak... Jak to dojebeš? Čo sme sa to zjanu na mak. Makal si ako kakač. Preboha, kto to robil? Srač. Poči, tu bude posed. Tu je posed hore. Ideme na posed sadnúť? Je sa dá by sa. Tak to zjebe. Vidíš, choď sa mi. Udržalo ma to. To je dobrá stavba. Poďme skakať už vatru. Šangala, jebneš si to píčko moto ešte. Vatu tuva. Tuman vatun. Dojduli. Môj kopo. Dobrý dámy. Boliš ty kuku. Kurá! Idem ja. Netroste, ja sa bojím. Ja sa bojím. Teraz horí, ne? Ja! Ten les čeknul. Počkaj. Chytaj. Ty spíš? Granát. Ja sa to do piči. Ako vieš, že on má piču. Kurva, nie, hermafrodit. Poďme spevať. Dáme to. Ty kurva! Kurva! Čakaj! Loď, ktorá sa parí do neznáma. Alebo nie. Kumbaya. A roničky, kokoty, pripomienky, teraz tam dám svoj, tak si prijebem. Hej! Lupríšek, mám kokoty, Tu máš kúsek klobásy. Ura, už je zima. A nepôjď tam, jak bude nám. Piča. Nervov si zlomil meč. Fujem mu stojí kokot. Víťaz môj meč, Riči. Ne, Jak to? dneska sa nedívaš. Jak sa to volá? Na show do piče, kde to reality, kurva, na nože idú. Niekto nám volá? Postav sa na to. Prosím. Doma. Jaj? Ja som v hore. Kde? Skočím ti na grunke. A kde ideš? No, dobre. Hej. Ne, zajtra už ne. Lebo budem na tréning zajtra ešte. Odevajte mi ho tam dones. Ja, Jargo, tam hej. No. A prezvoň mi potom. Ze svojho ale. To kokot. No. Vy ste perfektno. Toto je Henkelbach, prosím vás, do piče matere. Ja mám iný. Budeme skakať v klipoch. Budeme skakať v klipoch cez vatru. Nerozpek sa. Nie, ja som sa zapínal. Dobre, ale nejdem sám, potrebujem jedného dobrovoľníka, ktorý povie som mu v klipoch skakať cez vatru. Kto je Meky? Chcem vedieť, kto je strašne Meky. Počkaj. Je Meky, je. Tam ne, ty kokot. No, pom sa budeš dívať furt na to video. Jedného chlapa, ktorý pôjde s prvým chlapom.
Dobre, ide. Ideš? Koník! Ty si nenatáčal, ty ju chlpatú rýchlo jebanú. Ale iba troška. Ona sa nechce holiť. Herol doli. Stojí mi koník. Stanu som ti na kolik helov doli. Nie, pozerám, ja počkaj. Poďme sa mečovať týmto. Poďme. Dávaj. Nie, za nás sa popil, lebo ti nejublíš. Najprv to musím vyjsť. Jak to sú. Bierač číslo 328. Červená liga. Má na činke 5800 kg. Ale mi rozpáli. Pičo. Máme ho to buzeranta starého. 5000 pičo má. Má tam 5000. Kurva, dal to. Drží to. Dobre, 5000. Hodnota svetového rekordu je 1000 ale. Poď, Henko! Máša napísaná! Hej. Už sa jebol. Hele, vojna, ty vole! Lisík. Hej. Lisík. Lukáš Lisík. Hele, pozici! Uzech matnej. Hele, pole, oni se penou! Táby, Urob zvuky. Těžké, já to tomu parchantovi vrátil. Doktora! Tady. Je ještě postřelený. Těžce. Nehmatnej. Dorazíme. Ještě se šepe. Bude maso. Nechcel tak. Ještě to šepe. Pomůžte, Bobečku, proč se nebudíš? Doktora! Skopilde, doktora! Ty ho rúbne, doktore! Skopilde! Trubička. Aspoň Brity Woman zavolaj, to je jedno! Poj, dám ti inkubator rouby. Ja ti nájsť bobečku. Doktora!